Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem programovaniu na stránke Robomisia. Využívam pritom bloky, známe napríklad aj z jazyka Scratch. Táto hra sa postupne stáva zaujímavejšou. Vieme už strieľať, vieme využívať pár červých dier. Prejdeme na ďalšiu úlohu v časti strelba a červie diery a názov je Nezabudni strieľať. Takže opäť tu máme jeden diamant, tak keby sme sa jednoducho pre ten diamant vybrali cestou doprava a nahor, potom sa nedostaneme už na modrý pásik, pretože strieľať sa dá iba kolm. Tak musíme ísť na to obklukov. Najskôr budeme letieť smerom doľava. Sme tu, vystrelíme, pretože strieľať sa dá z voľnej vzdialenosti, čím zničíme tento malý meteoroid. Dostaneme sa sem, stačí ísť dvakrát doprava a potom 1, 2, 3 krát doľava. Môžeme doletieť až do rohu. Vyskúšame to. Vyzerá, že by to malo byť v poriadku. Je čas vypaliť sa. Bolo to perfect. Majte sa.